Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Dnes sa budeme venovať jazyku JavaScript. Nedávno sa vo verzii Chrome Canary, čo je experimentálna verzia prehľadača Chrome, objavila možnosť používať moduly. Moduly prišli do jazyka JavaScript s verziou ES6. Aby sme ich mohli používať, musíme mať žltý Chrome. Verzia musí byť aspoň 60. Tak si pozrieme, ako máme verziu. Verzia 60.0.3095.0. A ešte musíme nastaviť vlajky, príznaky na povoliť experimentálnu webovú platformu. Takže si to môžeme skopírovať. Vložíme to jednoducho do riadku, kde zadávame webovú adresu a vyhľadáme si tie experimenty. Takže experimentálna webová platforma a povolíme túto možnosť. Tým by sme mali mať všetko pripravené, aby sme mohli používať prehľadači moduly. Tu máme vzorový príklad. Ako editor použijeme brackets. Vytvoríme si v termináli priečinok modulko. Budeme pracovať s modulmi. Presunieme sa do toho priečinku a otvoríme v tomto priečinku náš editor. Vytvoríme si nový súbor index.html. Nebudeme tu používať žiadne tak hneď ideme na skript. Najskôr si ukážeme verziu, keď použijeme ten modul, jeho import, aj prácu s ním v externom súbore. Takže použijeme klasický skript, klasický tag skript, ale teraz použijeme ako atribút typ modul. Zdroj bude modul. Ten zdroj môžeme nazvať ako chceme. Takže máme pripravený program, ktorým natiahneme prvý JavaScriptový súbor. Teraz si ten JavaScriptový súbor vytvoríme. Modul JS. No a tu budeme importovať do JavaScriptového súboru ďalší JavaScriptový súbor. To doteraz nebolo možné. Takže importujeme. Syntax je nasledovná. V množinových zátvorkách napíšeme, čo importujeme. Budeme importovať funkciu, ktorú nazveme pomoc. Teraz napíšeme, skadiaľ budeme tú funkciu pomoc importovať. Budeme ju importovať zo súboru, ktorý sa nachádza v tom istom priečinku. To je tento symbol bodky a bude sa nachádzať v súbore pomoc.js. No a hneď tú importovanú funkciu aj zavoláme.
A čo bude tá importovaná funkcia robiť, to zadefinujeme v tom súbore pomoc.js. Takže nový súbor pomoc.js. Dal som tu veľké P, tak to musím premenovať. Malé P. Mám vytvorený súbor pomoc.js. No a tu vytvoríme tú funkciu pomoc a exportujeme ju. Takže exportuj funkciu pomoc, ktorá urobí jedine to, že vypíše do konzoly informáciu, pomáham. Pomáham je tým. Takže máme tri súbory. Index, ktorom voláme súbor javascriptový modul. V tom module importujeme ďalší javascriptový súbor a z toho javascriptového súboru importujeme funkciu pomoc a tú funkciu pomoc aj voláme. Dáme si živý náhľad. Musíme mať povolené v brakete experimentálny živý náhľad, pretože tento živý náhľad sa otvára v predvolenom prehľadači a ten žltý Chrome sa nedá nastaviť ako predvolený prehľadač. Je to celkom dokonale vyriešené ten náhľad, pretože klikneme na ten blesk, otvorí sa nám klasický Chrome, z ktorého si skopírujeme tú adresu v tom adresnom riadku. Takže skopírujeme si ju, zatvoríme klasický Chrome a tú adresu vložíme do toho žltého Chromu. A mali by sme mať teraz v tom žltom Chrome živý náhľad. Otvoríme si konzolu. A tu vidíme ten text. Pomáham je týmu. Je 20 hodín. Ale pretože sme použili iba skript, tak nevie, aké kodovanie má použiť, takže zmením ten text na nejaký normálnejší, bez diakritiky. Dáme tu len pomáham bez zložňa. Uložiť, obnoviť a máme tu ten hľadaný text, pomáham je tým, takže to funguje. Vyskúšali sme si prvú verziu, keď ten import je v externom súbore. Môžeme to urobiť aj inak, že nebudeme nahrávať externý súbor javascriptový, takže toto môžeme vymazať, ale ten typ modul tu musíme nechať. No a teraz importujeme ten súbor priamo v súbore index.html. Takže môžeme toto prekopírovať. Importujeme funkciu pomoc zo súboru pomoc.js, ktorý sa nachádza v tom istom priečinku
ako index HTML a potom tú funkciu pomoc aj voláme. Uložíme to a ideme obnoviť stránku, či to stále funguje. Funguje to stále. Tak toto bola úžasná novinka, na ktorú sa môžeme tešiť, keď sa objaví aj v klasickom Chrome. Konečne máme možnosť importovať jeden JavaScriptový súbor do druhého. Nie je to klasické spojenie tých dvoch súborov, pretože exportujeme len to, čo chceme. Keby sme v tej pomoci tú funkciu neexportovali, že by sme urobili z toho komentár a obnovili stránku, tak vidíme, že sa nám objaví chyba, syntaktická chyba. Žiadaný modul neexportuje funkciu pomoc. Takže ten export je tam nutný. Teraz je všetko v poriadku. A rovnako by to nefungovalo, keby sme tú funkciu neimportovali. Ak sem dáme komentár a obnovíme, tak máme opäť chybu, referenčnú chybu, pomoc nie je definovaná.